tak pohádam to tak, že naozaj pijem tak seriózne, tak... Tak seriózne si musíš sadnúť teraz. Tak je presne tak, a teraz. A mám sa pozerať tam, či môžem na teba? Tu, môžeš. Prečo? Už hej? A to mám tam pozerať. Aj to tam dáš? Nie. Pre mňa je úplne super, že vlastne je tam také dve spoločenstvo, ale chcel by som, aby do nového roku sa viacej rozvíjalo, typu, že vlastne keď príde niekto nový, no tak aby sa viacej zoznamovali a proste aby viacej to bolo také komunikatívne, aby sme sa viacej zdieľali so svojimi problémami. V budúcnosti, ak mládež mohol byť vlastne viacej také, napríklad viacej nejaké tie spoločné aktivity, keďže tam tak veľa ľudí chodí, tak tak spoznávať si nejaké tam, keď... Nechcem, že aby sa tam ľudia cítili dobre, to je asi taký základ, ale že by ľudia sa tam naozaj mali. Že by sme mali byť spoločenstvo nielen na mládeži, ale aj pomimo mládeže. A nie, keď sa vidíme na ulici a nepoznáme sa osobne, tak by sme sa mohli aspoň pozdraviť a vedieť o sebe, že sme spoločenstvo. Je veľmi skvelé, keď sa tam ľudia cítia ako doma. Lebo ja osobne sa tam cítim ako doma, proste viem, že tam sú skvelí ľudia, s ktorými sa môžeme stále dobre porozprávať, ale mnohokrát sú tie rozhovory iba také o takých bežných veciach, čo vlastne ani ma veľmi nezaujímajú. Že by proste mi nedalo tam sedieť a nie proste s takým človekom, čo ho ani tak nepoznám, alebo aj ho poznám dobre, alebo neviem, čo zažíva. A určite by som chcel začať od seba, určite. Aby boli občerstvenia, to je skvelé, to je naozaj skvelé. Ja to rád robím osobne a naozaj mám rád, keď tak ľudia tam ostanú potom ešte po mládeži a tak spolu môžeme jesť, lebo nemám rád, keď ľudia všetci tak odídu, lebo sú hladní a každý ide inde a nejde sa nikam spoločne a naozaj tak potom tam môžeme spolu byť. Tak myslím si, že bolo by dobré, keby sa celkovo tie témy viacej venovali tomu, aký je Boh a nie tomu, nie že aký sme my, ale čo by sme my mali robiť. Pretože oveľa podstatnejšie je to, čo Boh chce z nás urobiť a čo Boh s nami zamýšľa a aký je On. A myslím si, že je podstatné, aby ľudia vedeli, aký je Boh oslobodzujúci a aké sú Jeho plány pre nás. Pretože ak toto budú ľudia vedieť a budú o tom pevne presvedčení, budú to mať úplne v hĺbke seba, tak budú vedieť oveľa viacej tak aj seba zmeniť a byť oveľa produktívnejší a viacej pomáhať iným ľuďom, než keď to robia sami zo seba. Občas tak môžeme viacej do hĺbky tie témy, ale zase zároveň, neviem, možno ani nie, lebo tam môžeme veľa ľuďom, čo nie sú až tak vediaci, takže neviem, také naplne. Mládež často nebola stávaná pre nových ľudí, čiže ja keď som sa tak skúsil vcítiť do takej pozície toho nového človeka, ktorý je tam prvýkrát a ktorý nemá veľmi poňatia o tom, že čo sa tam deje, tak si myslím, že to bolo nepríjemné pre tých ľudí, ale potom som ich tam ani veľakrát nevidel druhýkrát, čiže je to ťažká vec, takto prispôsobovať tú mládež, aby bola taká priateľnejšia pre nových ľudí, ale si myslím, že to by sa malo viac diať na týchto mládežiach. Proste všetko, čo nás trápi v živote, že by sme tam prišli a si vtedy proste tam oddychuj, tam načerpávali sily a mohli ísť ďalej. Štvrtková mládež by mala byť taká... By tam mali mať také náhodné skupinky, poviem, také zmiešané skupinky po téme a rozoberať tú tému a naozaj sa možno aj tak viac zdieľať a naozaj tak, aby to bolo také spoločenstvo, lebo teraz mám pocit, že nás je tam 90 a že sa veľmi málo poznáme a proste mám tam nejakú svoju partiu a nie je tam priestor na to, a možno je, ale nie tak naozaj, aby som mohol ďalej nejak rozvíjať tie vzťahy a spoznávať nových ľudí a zdieľať a dať naozaj žiť v tom, si vyznávať hriechy a aby naozaj sme boli takí, by sme sa poznali asi, aby to bolo také spoločenstvo. Viac taký priestor možno ešte na také hlbšie spoznávanie ľudí, lebo je veľa priestoru na to, aby sme sa po mládeži rozprávali, ale by som chcela tak viac poznávať ľudí, možno to, čo prežívajú s Pánom Bohom. A napríklad, keby po témach boli skupinky a že by tam bol ten čas, keď sa môžeme zdieľať, lebo viem, že mňa to často posúva dopredu. A nemusí to byť nutne s ľuďmi, ktorých nepoznám, ale často poznám ľudí a sú to moji kamaráti, ale nepoznám, čo prežívajú s Pánom Bohom. A to by som veľmi chcela zažiť na mládeži, lebo je to pre mňa veľmi dôležité. Chodí nás tam veľa a
prešiel asi zhruba pol rok a to veľké množstvo ľudí častokrát nestíham registrovať. Čiže tiež by som zmenil možno, že počas také nejakej štruktúry mládeže by som možno, že sa viac zamerala tiež na také nejaké skupinkové spoznávanie sa alebo možno diskutovanie o témach, ktoré sa riešia na mládeži. Aby jednak bol ten kontakt s ľuďmi, ktorí tam chodia, či už noví alebo tí, čo sú tam možno, že staroloví, bol taký lepšie medzi nami, aby sme sa lepšie poznali a mohli byť možno, že v lepšom kontakte. Aby to bol naozaj taký domov, že proste tam prídeme a bude pre nás prirodzené rozprávať sa o Bohu. Že to nebude len niečo také, že príjem tam, dobre, bude super mládež, hej, bola téma a všetci povedia, bola dobrá téma, áno, a chváli, áno, dobre zahrali, všetko fajn a potom skončí mládež a nič. Všetci niekde odídu alebo sa rozprávajú, ale o veciach, neviem, takých bežných úplne. Možno, neviem, lebo je fajn tak po téme sa tak aj po celej mládeži sa tak porozprávať o tej téme, že čo si naozaj myslíš a potom tak si viac zapamätáš tú tému, že keď ju tak rozoberáte spolu. Ďalšia vec je, že často ja chodím na mládež tiež s tým, že tam idem kvôli ľuďom a aby som sa s nimi rozprávala, aby som mala s nimi vzťahy. Ale chcela by som, že by som aj ja, ale aj ďalší ľudia chodili na mládež. Hlavne kvôli tomu, aby spoznávali Pána Boha, aby prišli pripravení na mládež, s tým počúvať, čo Pán Boh chce povedať. A aj keď sa niekedy necítia na to, aby sa rozprávali s inými ľuďmi a možno sa necítia súčasťou spoločenstva, čo treba tiež zmeniť, ale možno aby prišli na tú mládež kvôli Pánu Bohu a aby to mohlo byť miesto, kde môžu si vyradiť pre neho priestor a počúvať to, čo on im chce povedať. Ale jak spraviť niečo také, aby tam ľudia chodili kvôli Bohu a nie kvôli sebe navzájom.